Nového videa. Dneska hráme s Danom a s Tomášom. No, už je to druhýkrát za deň, ale teraz sa predal Tomáš. A takže ideme Battle Royalky. No a to je všetko. No prečítame. Už môžete hovoriť normálne, už som uvítal, keby chcete. Pozerajte sa, čo vy nemáte. Dobre, si tu zasnem ešte. Dobre, dajte ready všetci. A musíme dať Viktorii. Kámo, musíme dať win v tomto videu. Ak dáme win ľudia, musíte dať odber. Ja natáčam video. Vieš o tom, že ja ho natáčam? Jaj. Aha, jaj. Som nevedel. Chat, teda hento. Ľudia, nevšimajte si ho, čo hovoril. Nebudem to vystrihovať, je mi to jedno. Lebo vieš, že natáčam už. Dano. No od začiatku, ak sme zapli Fortnite. Kam ideme? Ja neviem, je to jedno. Poďme tam. Áno. Inak ja hrám na klávesnici a na myši, ak by si chcel vedieť, tu máš. Hej, Ivan, dneska vydáš to video, či ja zajtra? No, to sa bude vydávať cez noc, lebo to bude trvať tak 4 hodiny, 3. Viem sa vydá to video. Ja ti dám na to video odber, lebo som tam aj ja. No však ja viem, že si tu. Wow, aj Dano tu je. Dano, čo sa nevyprávame? Dám tebe odber. Dano, však čo nič nehovoríš? Čo sa hanbíš pred kamerou hovoriť? Zíram. Danko sa hanbí pred kamerou hovoriť. Hlavne, že má YouTube kanál. No, tak prečo nič nehovoríš? Ja aj kvôli Tomášovi, že? Lebo voláme sa s tebou. Čo? Počkaj, čo? Ej, žiadne sprosté slova na mojom YouTube kanále nebudú. Už si jedno. Nemôžeš hovoriť na mňa na kauka, tu sa je štrajk. Ja viem. No ale Danko dostane. Lebo Dano už na mojich 2 videách povedal sprosté slovo. A vy máš ti like? Nie, že ty ja. Like. Videa ti vymážu. Nevymažu. Žlté speňaženie dostanem. Ak chcete. Kámo, máme tu 3 motorky. Chcete? Každý môže mať jednu. Ja si berem modru, poďte. Ideme na motor. Není, je tu červená a šedá. Ja mám modrú. Ja vás tu čakám. Červená je moja. Červená je moja. Nie je moja. Poďme. Ideme. Poďte za mnou. Idete za mnou? Poďte sem poďte. Tu odparkujeme motorky a vyučíme to tu. Ne, ty si mi ten náboj vyžal. Náboj. Kámo ľudia, ak dáme odber, teda, jak dáme win, tak prosím vás dajte odber. Ak prehráme, tak chcem lajky. Ivan, počkaj! Poďme, počkaj, nehajte mi, nehaj mi! No tak, to je nenormálec. Počkaj, ktorá je modrá? No poďme, ideme do tých typkov, tam sa strieľa. Berte motorky a ideme. Ne, poďte za mnou. Poďme.
Koho nahovor, či čo? Ideme po párka na motorka. Ja aj motorkársky gang. On mám už málo hentoho benzínu. Poďte, Ja poďte. som David, ja som si potopil motor. Dobre, buď ticho, žiadne sprosté slova. Sem, poďte sem. Tu sú typci. Poďte sem, tu sú typci, ideme fajtiť. Ja tam bežím. Už, Odkiaľ si nepovedal? Dano, poď, fajtíme. Za mnou? Tu, kde si? A mám Epi. Tu sú dole Epi. Kde? OK, idem tam. Počkajte. Idem za vami, bežím. Hej, ja vám dám na... Kámo, tu sú. Počkajte. Ja som ich tam zastával. Už tam ide. Jeden ide von. On si tam postavil hento stenu. Elektriko. Dobre, nikoho to nezaujíma. Tomáš, poď za nami. Hej, iba dva motorka. Tomáš, ale tak ty koľko spod nám pomôcť. Ide tam. Bežím. Tam sú asi 5. Kámo, tu sú asi oni sú traja. Kámo, oni sú traja. Prosím, oživte ma. A mňa tam napovedá. Mne tam už iba jeden. Dano, už je tam iba jeden. Ja sa iba nadám. Moju kartu máš, zober ma. Tam dole, tam je týpek. Tam žije žlúbko. Môžete vidieť, ako hrá Dano. Ber to, plne zdrhaj. Choď nás oživiť. A zoberme tú mytiku. Zoberme tú mytiku. Nezoberem, ja si zoberem. Ale slúchne tam. Kamo, Dano, prosím, zober mi AVP. Dano, prosím, zober mi to AVPčko. To AVPčko, tú snajperku. Tu chcem, prosím. Zoberme tú mytiku, ktorá bola tam dole. Ale snajperku ja chcem. Ja chcem tú rare snajperku. Len tú mytiku sa šlepí. Tu brokovnicu, tu na ty, tu, sem. Dano, zobereš mi to AVPčko? Prečo mi nebereš tú mytiku? Lebo to je legendárka. Proste si ju zeber. Kamo, tak nás ožil, vieš? Lebo my si môžeme ísť tam zobrať zbranie. Tak nás aspoň ožil. Kamo, ty kam ideš zas? Dano, oživíš jedného a oživíš aj mňa. No tak to. Vidíte, páni, normálne ako je Dano, nenormálny. Lukáš má YouTube kanál. Čo? Lukáš má YouTube kanál, bo mi píše, že daj mi odber. Aký Lukáš? No Hogaj, tvoj brat. Ale však Lukáš nemá kanál. Nie, tak prečo mi píše, daj mi odber? Ja si tiež pre tú mytiku. Ale nehajte mi tam tú snajperku. Ja ju potrebujem. Tú snajperku mi nehajte. Tu je iba pre tú mytiku. Bejsbolovka. Yes. Daj do legendárka hlas. Šalani, stopnicu. Pán, chceš tento jeden peniaz? Chceš tento peniaz? Áno, prosím, dáš. Ďakujem. Ja by som mohol... Čo? A mne dajte čosi. Ale tak si zehnaj. Dáte mi náboj do snajperky. Ale zastaviť hlad. A
A na čo? Poďte sem. Tam poďte. Či sem poďte. Počkaj, ideme hen toho objednať. Ja idem hen toho objednať. Kámo, daj mi niekto náboj do AVPčka. Nehaj mi ich. No, samozrejme. Tomáš, ďakujem, že si mi ich zobral. Tomáš, daj mi tie náboje do toho AVPčka. Dajte mi toho náboje. Ja mám čierna pečko, čo sa? Ty ani nevieš, čo je AVPčko. Bude tu na tú type. Dobre, ja potrebujem náboje do snajperky, ty kokos. Hej, západ, Karno, ja idem kalovať. Nie, nejde, poď, ideme. Stoj! Dámo! Ale ježiš, tak si zober auto nejaké. A jaké? No tak choď pešo. Nemôžeš sa furt voziť iba autom. Tak si zober tú motorku, nie? Tam sú typci, tam sú. Poď tam. Dobre. Capu. Vy ste nenaúvali, tam je pozor. 84. Dobre, 14, jeden nok. 15, obidva sú nok. A to si zapni. Nehaj mi tie veci. Nehaj mi tie zbraň. Ja sa idem. Počkajte, kde sú tie šváčky? Sama sa musím vyhelovať. Ja mám dobré zbrane už. Kde? Ja sa tiež zabijem lejzovkou. To berem. Ja som dal Ivan Troš. Dobre, wow. Ja som dal 2. Oni boli na hit. Yes. No, ale PS si zoberám. Dano, poď pre mňa s tým. Dano, poď pre mňa s tým autom. Ale ja to si užívam video. Áno. A nemôže to sa srať. To stane. Kde ste? No, my ideme sem, poďme do mesta. Vyuči tú banku. Uvidíme sa v meste, Tomáš. No počkaj, ľudí, hento. Počkaj, zoberiem hento. Ja sa tu volám bomby. Vždy zober. Ale toto. Počkajte. A ešte tú modrú češu. A ideme najskôr do obchodu, ideme najskôr do obchodu. Jaj. Môžeme tam ísť, Dano. Ste za vami. My ideme sem. Pred nami ide vlak. Ale nemám auto žiadne. No, tam máš. Tu. Pomoc. Počkaj. Dawaj, nastupuj! Iwan, ja cię nie straszam cię. A ja chcę mu zazdernúť. Tomáš, rýchlo. Ja tam Iwan beži. Dano, my ti zober. Dano. Ty kogo spome. Musíme tam ísť. Tu. Dawaj, pome. Musíme ísť tam ísť zachrániť Dana. Musíme ísť pre tú kartu. Ja keď tam opovaďte sa niekto zobrať moju. Okej. Idem na ten tvoj Ivan checkpoint. Tu buď. Tu zastaň. Co vystupuješ? No lebo poj. Bež pre tú kartu. Neberte mi
Okej, poď rýchlo ho oživiť. Kto mi zobral to SMGčko, hento? Ja SMGčko nemám, však Spectatíš. Ani ja ho nemám, ja nemám žiadne SMGčko. Pomôcť u mňa, typek zás. Samozrejme, vyžereš mi ho, no, tak nič. Tomáš, oživ ho, ja ťa budem chrániť. Choď ho oživiť, davaj. Ja si vás vnútorne, pane, oživiť do 40 do 30 sekúnd. A dajte mi to zlaté AR-ko. Jaké AR-ko? AR-ko nemám. Ja AR-ko mám, ale ja ti ho nedám. Mne nepadlo z týpka. Kamo, tam máš ten ľud. Tu máš ten ľud. Tu máš ho. Ani sme sa ti ho nedotkli. Tu je ten tvoj ľud. No áno, je tu. Len tí typci ti vyžrali náboje. Tu je. Ne, ja som skoro do neho skočil. Tu je. Táto zbraň tu je. Potom je tu táto. Toto tu zostalo. Ja som nič od toho nebral, možno tak Tomáš. Ja to mám, máte SMGčka, vy ste to zobrali. SMGčko ja nemám. To musí mať Tomáš. Hej. Diváci, potvrďte to. Že ja to nemám. Diváci, potvrďte to. Dano, potom sa môžeš pozrieť na moje video, že ja som nezobral to SMGčko. Dajte mi korunku. Ja korunku nemám. Ja ho nemám. Nie vôbec. Dajte mi korunku. Dobre, dám. Dávaj, nasadaj. Žiješ, Dano? Dajte mi náboj do klúku. Ja mám počkaj. Iba takúto a lejšou. Ja ti dám. Ja mám 149. Tu som. Dobre, poďme, už to auto nemá benzín. No tak má. Čo by mi malo? Ale my nejdeme autom. My nejdeme autom, chápeš? Tak si chod sám. My nejdeme autom. My nejdeme autom, my ideme normálne pešo. Nehaj ma. Počkaj. Poď sem. Dobre, máme mal benzín. Nasadaj. Ty debil. Tak dobre, už idem. Ja idem do vás. Ja mám Dano, my tu budeme. No a my tam nejdeme za tebou. My tu budeme. Tak sám zemri kdesi, ale my tu budeme. No, zostaň si tam, už sem nechoď. Ja mám epiku snajpu. Wow, ja mám mytickú snajperku, epickú pumpu, legendárne AR-ko, minička a potom ešte bejsbolovú pálku. Wow! A ja mám bejsbolovú pálku. Áno, a nemáš mytickú hento, jak sa to volá. Jak zoberiem? Mám rejzivo. Tam je kdesi korunka. Počkaj, tu budú typci. Sem, tady to pôjdu typci, vidíte ten kruh.
nikoho nevidím. Hej, keď budete stavať, nás sa typci budú báť. Hej, keď budete stavať... Poďte ma oživiť! Ježiš, počkaj. Kam ideš? Ty si. Hej, dáno, zobalím tú chálku. Tako nenormálne, ja zobalím tú legenderku. Na Epiku. A nenechaj tú legenderku. Áno, kde ťa máme oživiť, mi povedz. Kamo, Dano, jeden proti nám, rýchlo. Jeden je proti nám, je jeden proti nám iba. Jeden ti vede na debíl, doktor zabije ťa na debíl. Dáno, chodí zabiť pálkou. Toto je úspešný bíl. Úspešný. Oho, úplne. A však dáš mi bíl. Nedali a on je dobrý ten typek. Ale dáme. Nedáme, Ako vieš? no lebo ten typek je dobrý jak svinia. No a nemôžeš hovoriť na dálky, lebo ti vymažu kanále. To mi nevymaržu, to nemajú právo. Dano, on je tam. Dano, rýchlo! On ťa čaká, on vie, kde si. Prosím, poď ma oživiť. Dano, ak ma oživíš, máme väčšiu Tu je. Nedáme film, Tomáš, vidíš? Tomáš, nedáme vin. Vidíš? Dobre, nepoďme. Čaute ľudia, to bolo pre dnešok všetko. Ja už bohužiaľ nejdem, mňa to nebaví, takže čaute.